Boli ste zvedavé, že čo konkrétne ja teraz používam, tak vám to idem ukázať, prezradiť. Toto je moja taká momentálne v tomto ročnom období najobľúbenejšia kombinácia prípravkov a poviem vám aj prečo a čo tam všetko je. A okrem iného teda používam kozmetiku Mary Kay už 14 rokov, takže naozaj je to o tom pravidelnom používaní a keď si spomeniem na začiatok a na teraz, tak za tú dobu som vykombinovala rôzne naše prípravky, takže není to o tom, že stále používate to isté, ale keď si nájdete tú svoju značku, tak tam hľadať tie správne kombinácie a vtedy vám to tá pleť ukáže aj v neskoršom veku. Takže ja mám teraz napríklad vyskladanú svoju sadu takto. V prvom rade je to očné okolie, to znamená kvalitný odličovač očí, dvojzložkový, jemný, silikónový a každý večer jemne odličiť očné okolie, aby som si nachystala na ten očný krém aj to očné okolie a bolo dostatočne a pekne odličené. Čistenie ja používam teraz veľmi rada z Reaper kolekcie, napriek tomu, že som natáčala jedno video, ktoré je tam spomenutá tá Reaper kolekcia od 45+, tak my si môžeme, alebo teda už aj ja, kombinovať tie prípravky. A napríklad z Reaper kolekcie si častokrát niečo požičiam na také prečistenie, alebo keď chcem viac nejak vypnúť pleť, my ženy to tak máme radi, že takú zmenu, tak preto teraz ja používam aj čistenie z tej vyššej rady, lebo je penivé, je také sviežejšie, viac tak vypína tú pokožku a urobím sa s ním takú pleťovú kúru, že kým ho domíňam a keď domíňam, tak potom možno, že prejdem naspäť ako keby na Tamvice kolekciu, ktorú poznáte z rôznych videí. Takže vyčistiť kvalitne pleť je dôležité. K tomu používam aj Skin Vigoret sonickú kevku. Toto je masážna hlavica, ale vlastne ešte sa tam dá dať aj čistiaci nástavec, ktorý vlastne sa používa s týmto našim čistením. No, ďalej potrebujeme exfoliovať. Môj typ pleti zmiešaný až masný potrebuje naozaj pravidelne exfoliovať, ale to sa dá povedať, že aj pri každej pleti je to dôležité, aby sa dostali tie všetky krémiky a aktívne látky z tých produktov do pleti. Tak môj must have je teraz dlhšiu dobu naše super séra, ktoré máme 4. Ja teraz využívam najviac v tom teplejšom období práve tieto dve. Prvé je obnovujúce, ktoré mi nahradí peeling a keďže máme menej času niekedy, tak tento peeling, toto obnovujúce zelené super sérum je výborné v tom, že ho nanesiete a už sa neumýva. Proste používa sa 2 až 3 krát do týždňa večer, že ho nanesiete a necháte iba vsiaknúť. Ďalší produkt, ktorý na to dávam a ktorý je môj obľúbený, je super sérum s kyselinou ferulovou. To znamená, že je rozžiarujúce, zjednocujúce tón pleti, kedy napríklad ja ho používam hlavne kvôli tomu, že chcem mať zjednotený tón pleti kvôli jemným fliačikom, ktoré sa mi robili kedysi dávno aj pod dôsledkom akné alebo rôzne pigmentové škvrnky, keď sa vám robia, tak toto oranžové sérum s kyselinou ferulovou vám to vie krásne rozžiariť a zjednotiť pri dlhodobom používaní. Všetky produkty vždy dámy, aj keď sa to hlavne jedná o pigmentové škvrny, používajte stále. To je ako keď prestanete cvičiť, chvíľku ešte to vydrží tá pleť alebo to telo, ale potom sa zase to tam nabaluje všetko. A tak to máte aj pri tej pleti. No potom, tu mám ešte spomenuté tonikum, to si vlastne dávame, som si ho tu tak prehodila, to si dávame vždy po čistítku. Aby som sa dočistila, zhydratovala, a mala tú pleť nachystanú na tie ostatné produkty. Vlastne vyčistiť a dočistiť ten základ. Čiže vyčistíme, dočistíme tonikom a potom idú vlastne vždycky super séra alebo séra. Ja vlastne používam ešte k tejto kombinácii aj toto sérum. Možno, že sa čudujete niekedy, že na čo na toľko sérum, no Slovenky väčšinou sú zvyknuté, že tak jedno sérum už budem používať. A pritom od 25 rokov by sme mali začleniť do tej starostlivosti už jedno sérum. A keďže niekto už má viac ako 30, ako aj ja, tak keďže mám 30, tak používam vždycky aspoň 3. Podľa toho, aké je ročné obdobie a aká je moja pleť v tom období, aj hormonálne, tak si vlastne vyberám z tej našej širokej ponuky práve to, čo potrebujem.
Super séra idú vždy prvé, idú najhlbšie, lebo sú riedke a na to sa potom používajú na tú spoluprácu ďalšie séra, ktoré máme. Aj mám obľúbené liftingové, pretože je zmatňujúce, vypína pleť, brávam si ho ako keby takú kúru, pretože tiež je z tej Reaper kolekcii. A niekto ho môže mať obľúbené celoročne, ja si dávam vlastne ako keby tak 3 za rok určite. Takže teraz je to obdobie, kedy ho najviac používam tiež. No, očná starostlivosť. Keďže viacej sme na telefónoch a oči si chcem naozaj ošetrovať luxusne, tak ja už používam hneď z Reaper kolekcie očný krém. Po prípade si striedam aj Stanway s tým rúžovým jemným takým, že si ho dám ako prvý a na to si dám ešte tento z Reaper kolekcie. No a ja mám krém svoj taký obľúbený letný z Botanical, pretože je gelový, ľahký, na zmiešanie až mastný typ pleti v lete úplne super. A potom na zimu zase obmieniam a dávam si Stanway z kolekcie z tej rúžovej, ktorú určite poznáte a používate. No a s týmto masážnym nástavcom, touto hlavicou sa snažím pravidelne zapracovať vždy všetky super séra, ale aj denný nočný krém. Preto tá pleť vyzerá potom taká vypnutejšia a prúžnejšia, keď je to aplikujeme pravidelne, kľudne každý deň. Takže toto je moja aktuálna starostlivosť o pleť. Dúfam, že som vás inšpirovala. Ak chcete poradiť s tými správnymi kombináciami, s našimi prípravkami, tak ma kľudne kontaktujte. Alebo ak máte svoju kozmetickú poradkyňu, tak ju. Ale máme tu naozaj širokú škálu produktov, ktoré sú na špičkovej úrovni, nádherne fungujú, ich treba dobre nadstaviť a mať v tom nejakým spôsobom systém. Vyčistiť, exfoliovať, vyživovať, hydratovať. Nezabúdajte na to, dámy.